Tento podvod sa stal už v roku 2023 a následky trvajú dodnes. Chýbalo málo a moja známa by bola medzi poškodenými. Autobazar, o ktorom ti poviem, sa tomu žiaľ nevyhol. Podvodník oslovil ako aj moju známu, tak aj Autobazar, že chce predať auto. Lenže to auto bolo zaťažené záložným právom, teda bolo na úver. Podvodník ale tvrdil, že úver splatil a záložné právo zmizne. A naozaj sa tak stalo. Autobazar potom auto kúpil a následne predal zákazníkovi. Lenže neskôr sa zistilo, že záložné právo bolo vymazané falošným dokumentom u notára. Keď na to leasingovka prišla, záložné právo sa vrátilo na auto. S poznámkou vymazané omylom. Podvodník pritom vraj aj dostal peniaze od vlastného otca, nech to zaplatí, no ten úver nikdy nesplatil. Tento čestný Autobazar vyplatil nového majiteľa a zobral auto naspäť. Autobazar sa následne spojil s leasingovkou a dali podvodníkovi ešte niekoľko šancí, nech ten úver splatí. Ten im však stále posielal iba falošné potvrdenia o úhrade z banky. Keď Autobazaru došla trpezlivosť, spolu s leasingovkou ešte v roku 2024 podali trestné oznámenie pre podozrenie zo spáchania podvodu. Do prípadu už vstúpila aj polícia a auto bolo v rámci vyšetrovania zaistené. No ale je rok 2026 a vec sa prakticky nikam neposunula. No a takto môžeš prísť o peniaze aj ty, aj keď robíš všetko správne. Sleduj, nenachytaj sa a v ďalšom videu ti ukážem, ako si to môžeš pozrieť aj ty.